Nie, no do chuja utopice. Hlavne ak viete, čo to obnáša. Vždy ma fascinovala voda. Zvyčajne trávim dlhé hodiny skúmaním a učením sa. Baví ma to. Možno preto, že nie som typický gymnazista, ktorý by na školu len nadával, lebo sa mu nič nechce. Mám svoje záujmy. A medzi ne patrí aj voda. Voda je predsa základnou zložkou života. Bavíme sa ňou. Používame v náš prospech. Zarábame peniaze. A predsa nám vládne. Zabíja nás. To, že som dobrý v matike, v prírodných vedách a boh vie čom inom, je úplne zbytočné. Som sám. Vadí mi fakt, že s tým nedokážem nič urobiť. Dokážem to však skončiť. Nie jednoducho je utopiť sa. Hlavne ak viete, čo to obnáša. Zákony prírodných vied tak ľahko neobídete. Pod seba záchovy. Fyzikálna stránka veci. Archimedov záchov. A tak ďalej. Hovorili ste o tom v minulom čase. Takže už to tak nie je? Nie. Už je to v pohode.